V tejto lekcii sa pozrieme na to, ako môžeme pracovať s našimi myšlienkami. Prejdeme si jeden príklad, ktorý pochádza zo Setovho vlastného života. Pred pár rokmi mal prácu, ktorá ho nebavila. V podstate ju nenávidel. Dlhé pracovné hodiny, pracoval po nociach, aj cez víkendy a plat nebol veľmi dobrý. Bol na plný úväzok členom katedry psychiatrie na lekárskej fakulte. Výskum, ktorému sa venoval, mu ani nepripadal dôležitý. Ale najhoršie bolo pracovné prostredie. Mal veľmi málo autonómie, neustále ho kritizovali a hovorili mu, aby robil viac. Bolo to veľmi stresujúce miesto a naozaj chcel odísť. Uvažoval o tom, že by prijal ročnú pozíciu hosťujúceho učiteľa na miestnej vysokej škole a popri tom by si urobil psychoterapeutickú prax. Ale jeho myšlienky ho nútili váhať. Premýšľal o veciach ako čo ak z toho nevyžijem? A čo ak budem mať len pár klientov, keď mi skončí práca učiteľa a nebudeme si môcť dovoliť zdravotné poistenie? Alebo splácať hypotéku? A tak mal Seth v hlave predstavu, ako sa bude musieť dopláziť späť do svojej starej práce a prosiť, aby tam mohol znova pracovať. Všetky tieto myšlienky formovali jeho realitu. Viedli ho k tomu, aby videl všetky nebezpečenstvá spojené s odchodom zo svojej práce a s finančnou istotou, ktorú mal, najmä s trojročným dieťaťom a bábätkom, o ktoré sa musel starať. Začleňme tieto myšlienky do modelu vedomej KBT. Takže myšlienky vyvolávali úzkosť. To bol hlavný pocit. A mohli ho viesť k tomu, aby odmietol učiteľskú prácu a zostal na lekárskej fakulte. Myšlienky teda mohli ovplyvniť jeho konanie. Ale boli jeho myšlienky realistické? Odrážali verne realitu? Pretože naše myšlienky sú často nejakým spôsobom mylné. Ignorujeme určité informácie, iné zveličujeme, nesprávne interpretujeme veci a určite si spomenieš na mnoho prípadov, keď tvoje vlastné myšlienky nedávali celkom zmysel. Takže takto pracujeme s myšlienkami. Toto je kognitívna časť KBT. Najprv identifikujeme myšlienku, pýtame sa, aký je príbeh, ktorý mi hovorí moja myseľ. Už samotné uvedomenie si, že máme myšlienky, môže byť nesmierne užitočné. Uvedomiť si, že predpoklady, ktoré robíme, nie sú objektívnymi faktami. Je ľahké uveriť, že veci, na ktoré myslíme, sú len pozorovania faktov alebo nerozlišovať medzi faktami a interpretáciami alebo faktami a našimi predpokladmi. Takže Seth pripisoval rovnakú váhu myšlienke zlyhám ako myšlienke typu toto auto je čierne alebo dnes prší. Samotné rozpoznanie myšlienky ako obyčajnej myšlienky môže toto kúzlo zlomiť. Seth tak zmenil svoj vzťah k myšlienke tým, že ju nazval tým, čím skutočne je. V tomto príklade o jeho možnej zmene kariéry našiel niekoľko myšlienok, ktoré ho prinútili váhať. Jednou z týchto myšlienok bola dojdú nám peniaze. Prvým krokom v tomto trojfázovom procese je teda len zapísať si túto myšlienku. Dojdú nám peniaze. To si totiž neustále hovoril. Dobre, krok 2. Preskúmame dôkazy. Nepredpokladáme, že táto myšlienka je pravdivá, ale ani nepredpokladáme, že je nepravdivá. Len sa pozeráme na dáta podobne ako vedci. Pretože ak je táto myšlienka pravdivá, je to dosť dôležitá informácia. Ak by zmena zamestnania viedla k nevyhnutnému finančného krachu, pravdepodobne by sme to chceli vedieť. Takže Seth najprv hľadal dôkazy, ktoré by túto myšlienku podporovali. S pozíciou hosťujúceho učiteľa by mal 1 rok istého príjmu. Potom už nemal nič zaručené. A plat bol asi o $10,000 nižší ako v jeho terajšej práci. Navyše nemal žiadnych klientov v jeho hypotetickej praxi, takže ani v tomto smere nemal žiadnu istotu.
Riziká boli teda reálne. Na druhej strane, ignorovala táto úzkostná myšlienka akékoľvek dáta? Akýkoľvek dôvod myslieť si, že by Seth mohol byť finančne v poriadku? Maj na pamäti, že v tomto kroku sa nesnažíš oklamať samého seba. Len sa pýtaš, čo je v tejto situácii pravda. A Seth zistil, že je veľká šanca, že jeho ročná pozícia bude predĺžená o ďalší rok alebo 2. Zároveň existovala skutočná potreba typu terapie, ktorú by ponúkal vo svojej praxi. Poznal tiež psychiatrov v tejto oblasti, ktorí by mu pravdepodobne odporúčali pacientov, a miestni terapeuti, s ktorými už hovoril, sa zdali byť presvedčení, že jeho prax bude rýchlo rásť. Takže, identifikovali sme myšlienku. Pozreli sme sa na dôkazy a nakoniec krok 3. Na základe dôkazov sa pýtame, či existuje alternatívny spôsob myslenia. Taký, ktorý je viac v súlade s dátami. Čo teda hovorili dôkazy ako celok? Seth dospel k tomuto záveru. Tento kariérny krok so sebou nesie finančné riziká, ale najpravdepodobnejším výsledkom je, že bude v poriadku. Je naozaj nepravdepodobné, že by to viedlo k finančnej katastrofe. Je to jednoduchý trojkrokový proces. Identifikuj myšlienku, preskúmaj dôkazy a zistí, či existuje realistickejšia alternatíva. Keď prejdeš týmto procesom, začneš nachádzať určité chyby v myslení. Takých aj nazývame kognitívne alebo myšlienkové skreslenia. Sú to predsudky v našom myslení, ktoré skresľujú realitu ako šošovka, ktorá skresľuje to, čo vidíš. Existuje veľa kognitívnych skreslení. Zatiaľ sa pozrime na 3 najbežnejšie. Prvým je veštenie. Keď Seth očakával neúspech, bolo to, ako keby sa pozeral do kryštáľovej gule a robil predpovede o budúcnosti. Ale bol to len skreslený pohľad, pretože nemohol naozaj vedieť, čo sa stane. Bola to len fantázia, ktorú si vytvorila jeho myseľ. Takže toto je veštenie. Potom je tu katastrofizovanie. To znamená vidieť veci v tom najhoršom možnom svetle. Možno si v skvelom zdravotnom stave, ale máš bolesť na hrudi a tvoja myseľ ti hovorí, že je to infarkt. Alebo povieš niečo trápne na schôdzi a myslíš si, že ťa všetci považujú za úplného idiota. Nech je problém akýkoľvek, tvoja myseľ preskočí na najhorší možný scénar. Ale v skutočnosti veci takmer nikdy nie sú také zlé. Nakoniec je tu kognitívne skreslenie čítania myšlienok. Robíme to neustále, bez toho, aby sme si to uvedomovali. Predložíme niekomu nápad a hovoríme si, že sa mu dozaista nepáči. Alebo náš partner je pri večeri tichý a my si myslíme, že s nami nechce byť. Myslíme si, že vieme, čo si niekto myslí, ale existuje mnoho ďalších možností okrem toho, čo predpokladáme. Naše presvedčenia o čítaní myšlienok sú teda často nesprávne, pretože v skutočnosti nemáme schopnosť čítať myšlienky. Skús teda venovať pozornosť jednej situácii, v ktorej sa pristineš pri čítaní myšlienok. Všimni si, že sa to deje. Zase predpokladám, že viem, čo si myslia. Potom skús zistiť, či máš dostatok dôkazov na to, aby si mohol urobiť takýto predpoklad. A nakoniec sa spýtaj sám seba. Existujú nejaké alternatívy? Na čo iné by mohli myslieť? Tvoje čítanie myšlienok môže byť niekedy správne, ale väčšinou to tak nebude. A keď prekonáš svoje kognitívne skreslenia alebo chyby v myslení, ušetriš si veľa zbytočnej bolesti.